Plná paráda. Nádherné počasie. -11. Ja som stopoval tu nejakých vlkov. Prišiel som už na miesto, kde prechádzali neskoro, čiže oni už budú niekde hore pod hrebeňom ležať. No, presunul som sa trošku vyššie, keďže tam dole u nás bolo nejako mŕtvo. Tak, tu máme ešte trochu snehu. A pozrite sa, ako som našiel nádhernú paru. Nie je veľká, ale brutálne zhodená. Pozrite. Že tu mám také mladinké. Som zbadal tieto dva nádherné parôžky. Nie sú veľké, ale takto krásne pri sebe zhodené. Zelené, poznačené časom. Paráda. Sú krásne zážitky. Nechám ich tu. Čo budem s nimi robiť? Možno o rok budú zelenšie. Alebo tu už nebudú. Uvidíme. Za vlkmi už nejdem ďalej, lebo dnes je sobota. Zajtra je nedeľa, tak mám ešte voľný deň. Pôjdem ich skúsiť ráno počkať na toto miesto, kde prechádzali dnes. Máme tu nedeľu, druhá časť videa, druhý deň. Tak som hovoril včera, že idem pozrieť na ten prechod vlkov, po ktorom včera išli. Idem si tam sadnúť na rozvidnenie, čiže teraz je nejakých 5 hodín. Hodinku cesty mám na miesto, to bude 6. A nejakých 6:15 sa začína breždiť, čiže akurát posedím tam asi hodinku a pol. Keďže je -11, tak ani dlhšie to nemá zmysel. A uvidíme potom, čo sa bude diať. Keď by sa nedialo nič, že tie vlky proste cez ten prechod nepôjdu tak ako včera, tak sa vrátim naspäť na stopu, kde som včera prestal a budem ich stopovať ďalej. Uvidíme, čo to sa včera všetko udialo, možno, že ešte aj natrafím na nejaký strh zo včera a možno, že sa im niečo podarilo chytiť dnes v noci. No uvidíme. Tak, ide sa makať. No, takže ako som hovoril, ráno som sa presunul na ten prechod, kde včera prešli vlci. No dnes úplne mŕtvo, nebolo tam absolútne nič. Ani v noci nebolo nič. Stopy žiadne čerstvé, takže neviem. Tí vlci možno, že aj včera ešte niečo ulovili a cez deň. A potom, jak sa nažrali, tak ostali niekde spať. Ja som sa presunul z toho prechodu na stopu, kde som včera vlastne prestal stopovať a stopujem ich ďalej. Môžete pozrieť, ja som asi, ja neviem, 1,5 km od miesta, kde som včera prestal a stále oni tlačia tie jelene pred sebou.
Stále idú tí vlci. Za tými jelemi je tu celá svorka. Asi 6-7 vlkov. No ale nechytili ešte nič. No. Idem ďalej za nimi a uvidím, čo sa bude robiť. Tak som pokračoval hore za tými vlkmi. Či ma nedovedú na ležovisko, že by som si ho poznačil a prípadne tam dal nejakú fotopáscu potom neskôr. A keď som ich stopoval, som natrafil na ďalšiu paru. Jednu som našiel včera do obedu, takú maličku. A zase dva parohy plne pri sebe, na sebe položené z minulého roku, krásne. Jeden môže mať aj cez 3 kg, druhý taký trošku 2,9 možno odhadom. Plne brutalita, len som to na výšku natočil, lebo už je veľa hodín a makám domov. Už tam nedojdem ku tým vlkom, keďže som asi 3 hodiny som od auta, tak mám čo robiť ešte domov. No. Idem, a ak niečo po ceste, tak sa ešte ozvem. Tak ja už som pomaličky pri aute. Neudialo sa už nič. Nenašiel som už nič. Takže hodnotím tento víkend veľmi úspešne. Aj keď som zase vlkov nenafotil, nenatočil, nevidel. Postopoval som ich, zase som našiel nejaké nové miesta. Celkovo to bolo nejakých 9 hodín stopovania, no aj tak som sa ku nim nedopracoval, ale to vôbec nevadí. Našiel som dve krásne páry, zhodené pri sebe, jednu včera, jednu dnes. Zažitky sú, radosť je. Fľaše som zase nejaké pozbieral. A jak budem mať čas, opäť niekam vybehnem. Teraz idem kamionom na 4 dní do roboty, tak aspoň zregenerujem nohy a trošku budem mať oddych. Čaves.